V útorok, deň pred Popolcovou stredou, ktorá tento rok pripadla na 18. februára, sa na základnej škole Nejedlého konal karneval žiakov 1. stupňa, na ktorom sa v maskách predviedli nielen deti, ale aj ich učiteľky. Najväčším zabávačom spomedzi všetkých sa ukázal byť Šašo. Za jeho maskou sa však skrývala pani riaditeľka Lena Kampmillerová. Šašo, pozerali sme na vás celý tento karneval. A zajímalo by ma, ako vlastne vy sa voláte? Šašo? Ja sa volám Šašo Nejedlík. A prišiel som na túto školu zabávať deti, lebo som sa dočítal, aj na internetovej stránke som si našiel, že tu bude karneval a že sa to naznámo zdáva. Ale nielen žiakom z Nejedlého, ale rodičom, aj priateľom. Tak som tu. Šašo, a koľko detí si dnes bavil? Dnes som bavil asi 140 detí. A rodičov, aj priateľov. To boli také menšie deti. Z ktorých tried boli? Tak boli to z tried 1. stupňa. Jednalo sa vlastne všetky deti z 1. stupňa sa dnes zúčastnili karnevalu. Karneval sme zorganizovali za pomoci celopedagogického zboru. Naše pani učiteľky vystupovali ako rôzne bytosti na karneval, ako sa patrí. Čiže mali sme tu Fionu, mali sme tu Šreka, mali sme tu Snehulienku. Čiže celý pedagogický zbor bol prezlečený za nejakú bytosť. Tak ja som Šašo Nejedlík. Vedľa mňa bolo prasiatko Jedlík a prasiatko Jedlík vystupovalo ako nezbedné prasiatko, ktoré jedlo same nezdravé potraviny a celé sa to otvorilo tým, že sa Šašo Nejedlík privítal deti a prišiel sa spýtať, či je tu nejaký karneval. Medzi tým sa nám stratilo naše prasiatko, ktoré sa napchávalo všetkými sladkosťami, ktoré pripravili naši rodičia, deti a pedagogický zbor. Takže bola tam aj taká pointa, že sme povedali, že škola je zameraná na zdravý životný štýl a že sa má nejakým spôsobom deti sa majú zdravo stravovať. A potom sa začala zábava. No a všetky deti prezlečené za nejaké postavičky sa zdravo stravovali, ako sme videli? No, myslím si, že sa snažili zdravo stravovať. Mali sme tam aj pár nejakých drobností. Je to vlastne fašiangový karneval, takže bolo tam aj pár sladkostí, čo sme na takúto chvíľu ako prepačili, takže mohli trošičku si dať, sa dobre zabávali, bolo veľa súťaží, čiže odmenou boli aj takéto darčeky a maškrty, ktoré si deti priniesli z domu od rodičov. Aké ste mali súťaže? Mali sme veľa súťaží, na ktorých sa podielali pani učiteľky 1. stupňa a takisto naše pani vychovateľky. Taká zaujímavá bola molekuly, čiže vlastne deti tancovali v skupinkách podľa toho, aké pani učiteľka proste nakázala, či 5-členné, 6-členné skupinky. Ďalej sme mali taký zaujímavý, že tanec balónik. A ja som tancoval. Úlohou bolo prasknúť balónik. A potom sme súťažili, mali sme kolky a deti mali tieto kolky akože hodloptičkou na tie kolky, čiže mali. Takže, a potom sme mali promenádu v maskách. Cenu úteky udelujeme Týmke Rabajovej, Saška Zovalová. Takže Mirka Horčáková, Andrejko Vrablec, Martinko Budus, najlepší tanečník, Jakubko Požízek, Jakubko, Carmen Hamedová, Carmen, Adrian Vukovič, Adrian, najstrašiteľnejšia maska Miško Škopek, najsmiešnejšia maska, to je mimoženšťanka Nikol Holubková. A teraz hodnotíme najkrajšiu masku a porota sa rozhodla, že to je Katka Jablonovská. Ručne vyrobená maska je Dušanko Doveš Pračka. My sme sa na toto chystali, akože predtým mali také krátke porady, kde sme sa nejako s pani učiteľkami dohodli, že si zaobstaríme aj my masky. Minulý rok sme mali karneval, kde sme my masky nemali ako učitelia. A zdalo sa nám to také, že by to bolo možno, že také zábavnejšie pre deti, tak sme sa rozhodli, že sa všetky zapojíme. A celý zbor sa dal do masiek. Takže myslím si, že sa všetci bavili. Pozvali sme aj rodičov, takisto rodičia sa zapojili, takže myslím si, že ohlas je dosť dobrý a hlavne išlo o to, aby sa deti pobavili, aby sme sa možno že nejakým spôsobom zblížili. Aj taký ten blízky kontakt dieťa, rodič, aj ten učiteľ proste vytvára tie vzťahy v škole. A myslím, že teraz upevňujeme a to super. Teším sa, že o rok to zorganizujeme a dúfam, že zapojíme a že aj rodičia prídu v maskách.
Myslím, že sa vám to veľmi podarilo tento rok a karneval bol skutočne vynikajúci a zábavný, takže želáme aj na budúci rok ešte krajší karneval. Tak vám ďakujem a zdraví vás Šašo Niedlík z Niedleho.